Tak je podvečer, čo povieš, nepôjdeme do tohto domu? Nie, tam nemôžeme ísť. Praví sa, že tam zabilo nejakých ľudí, čo tam šlo a ten dom chceli zbúrať ešte. Doteraz tá žiadosť existuje o zbúranie tohto domu. Ale no tak, to sú nejaké blbé povery. Určite to není pravda. Pôjdeme sa tam kúknúť. Nie, vraví sa, že tam žije diablovo dieťa a môže nás to zabiť. Ja tam nejdem. Ale no tak poď. No ideš? No dobre, no. No ani sa nečudujem, že ten dom chcú zbúrať, keď je celý ružový. Ale je dosť veľký. No to je. Musíme ísť preč, zabije nás to tu. Ale no tak prestaň už s tým. Počula si to? Ale to bol určite len prieven, alebo sa ti to zdalo. Ale fakt, musíme ísť tady to preč. Prestaň. Pozor, za tebou. Bože, čo zase? Čo to bolo? Ona to zabila moju kamošku. To je celá moja chyba. Prečo som ju len neodhovorila od toho, aby sme tam šli? Počuli ste o tom ružovom dome? Že vraj tam nejaké diablovo dieťa niekoho zabilo, či čo? Nejakých robotníkov, či čo, keď to chceli zbúrať ten dom a že vraj každého, kto tam prišiel. Určite je to nezmysel. To není nezmysel, ja som tam bola včera s kamoškou a to diablovo dieťa ju tam zabilo. Ale to sa ti určite len snívalo. Ty sa snáď bojíš, určite to není pravda. Asi ti šiblo v hlave. Je to naozaj pravda. Tak sa tam poďme kúknúť, ale určite sa nám nič nestane. Na 1000000%. Poďme. Ale no tak ľudia. Ružový dom, strašné dačo. Tak poďte. Alajs. Ono tak. Ty. Poď aj ty. Nie. No vidíš, to sa ti len určite snívalo. Naozaj. Je to pravda určite. Není to pravda, videla som to na vlastné oči. Nie. Nie, to nemôže byť pravda. Kde sú? Nie, nehaj ma na pokoji. Prečo ma chceš zabiť? Prečo tu všetkých zabije? Prečo to robíš? Och, ty moje zlatíčko. Ty moje diablové dieťatko. Musíme prežiť. Už sme 19. generácia, čo žije v tomto dome. Keď budeš veľký, budeš na tento dom dávať veľký pozor, aby sem nevstúpila ľudská do noha a aby ti nechceli ublížiť a aby tento dom nezbúrali. Pozrite, tu je tá čarodejnica. Musíme ju zabiť a zbúrať tento hnusný, prekliatý dom. Udúbte ju na smrť. Aj to decko. Ochránim to tu. A pomstím sa. Takže preto zabili ti tvoju mamu. A máš to tu ochraňovať? Neboj sa. Neboj sa. Bude to v poriadku. Nikto ti už neoblíži. A nikto sem nepríde. Môžeš sa na mňa spoláhnuť. Tak ja teda odídem. Máš pravdu. Nemám tu čo robiť. Tak nech sa ti darí. Tak preto. Vedela som, že má nejaký dôvod. Myslím, že ľudia sú hnusnejší ako duchovia a monštrá. Tak a postaram sa o to, aby do tohto domu už nikto nikdy nevošiel a aby ho nezbúrali.